Rodine neobmedzené už od 9,99 mesačne. A z veľkého jarného výpredaja mobilov si vyberte napríklad tento Samsung za najlepšiu cenu na trhu. Telekom, zažime to spolu. Zlodeji detí. V útorok o 21:40 na Jojke. Mama ožeň ma. V pondelok o 21:40 na Jojke. 4, 5, 6. Haha. Priamy zásah. Čo ty na to? Hej, počkaj. Čo to bolo? Na ulici videli strelca, ale hovoria, že to bol muž s kuklou a kapusňou. Z peňaženky zmizli peniaze, ale z tej spony mám otlačok. Willis Fraser, známy kriminálnik. Tie slzy a smútok sú len pretvárka. Najali ste si Willisa na mužovú vraždu. CSI New York. V pondelok o 20:30 na Pluske. V nedeľu večer o 20:00 dostanú obrancovia malej pevnosti rozkaz zastaviť nepriateľa za každú